Hello, uh, chlapce, devčata. Ako vám opísať opäť túto hru? Hovno vám poviem, pozerajte sa. Za... <laughs> no, toto bude brutál. <laughs> uh, práve som si uh, vyselektoval replay, ktoré ešte, ešte stihnem dorobiť, ty vole. Čakajú ma minimálne ďalšie 4 videá. Uh, všetky z nich sú jako, normálne jedno lepšie ako druhé. Ja to, čo ste hovorím, poslali za tento mesiac za replaye, eh, neskutočné hry. Neskutočné hry. Jako, ja neviem teda, či vám pomohli sviatky, alebo čo sa udialo, ale to, čo vy máte za hry, no ty vole, to sú, to sú, iné bomby. Jako tu absolútne není o čom. Tentokrát si ukážeme Hindenburg. Uh, jedna z najstarších lodí, ktorá vôbec tej hre je a uh, hral tu Jo Linkin. Ja za chvíľku sa si strašne moc kýchnem. Normálne rozmýšľam, že ti stiem ten mikrofon alebo vám to nechám ako zvukový efekt na, na tom YouTube videu. Až ma zase bol nos, asi sa s niekým No, sme desiatka medzi osmičkami, takže teoreticky ako máme nejakú tú výhodu, výhodu toho, že top tyru, samozrejme to znamená, že base XP budú mierne skrhnuté na konci a to, čo som práve teraz povedal, si povieme na konci ešte raz, dobre? Dobre? A no. Uh, čo tu máme? Enemáci, ako máme zo Stavindu? Uh, Lietadlovčička, Schlieffen 10, Inan 10, Smaland a Tromp sú v divízii spolu s Inanom. Mm, pekne. Klan Asino, to už som niekde videl. A do toho máme Lightninga a Ponorečku. No, tak uvidíme teda, jak toto to, to, to vyriešime. Musíme sa pozrieť, kde idú enemácie. Vidím, že enemácka Ajova podľa minimapy už zase opúšťa svoju pozíciu, však na čo by tam aj bola, že? No tá ukáž. Prvý chudák Schlieffen. Schlieffen je strašne dobrý na sekundárky. A je fakt obratný, má výborné torpeda, kamarát, ale tá loď nevydrží ani bohovi nič. To je, to je taký doslova, že vďačný darca a HPček a všetkého, to bude do ostrova, ne? Tento výstrov. Paliko, kam si to tam ebe u do ostrova? Proč? Fakt ti jedna preletela na Lepanto? Vážne? Však si milil na ostrov. Čo, čo, čo to za RNG toto tu? Ja. Ale pekne to robí. Snaží sa upalovať. Lava, prava, lava, prava. Lepan to si myslí, že keď si dá smoučík, kámo a strela, tak vlastne je to v pohode. No, není to kamaráde v pohode. Je ako ten smouk ťa zakrie len v prípade, že nestreláš. Je to tam napísané. u šlife na nás mierila, vystrelil toto, toto bol taký ten hnusácky výstrel Prešli pre šlifná samozrejme, kedy, kedy, akože ste videli tie granáty, jak doslova Sice došli priamo na loď, smerom, ale úplne to obleteli z každej strany. To je to, na čo ja akože strašne, strašne nadávam. A rageujem pri tom, pretože je to fakt nechutnosť, keď, keď ti nachytáš krížnik, ktorý ti cúva kámo a odrazu ako tie granáty si povedia, vieš čo, tak dneska ho trafiť nechcem, až zajtra možno. To je akože fakt nie je to najpríjemnejšie. No, a stále nám nikto nehorí, normálne. Nieko, to je, to je celkom ne... A, akurát som to spomenul, pozri sa. Spomeň, ohník, máš ohník. Ponorečka, ponorečka už je pod hladinou, pod hladinou. Ebemci. Jak je pod 15, tak to už netrafíš. Hĺbšie ako 15 metrov, hej. Ponorena. No, dobre. To dalo. Schliefen. Ja. Ich bin ein Hindenburg, a das ist ein Schliefen, ja. No. Ein Schliefen za ostročekom. Lightning. Lightning Minimapa. Lightning za prdelov. 5 km v našom hydre. Palo, palo, máš tam lightninga. Je proti nemu Asashio. Uh, a, ah, všimol si si? Zlatý. Dobrodi. No Dobrodi. No Cop Pome. No, Te teraz, teraz už do nás... ...jako e šlifen sa trafil. Už tu idú tie sekundárky. No. Tam už je Mainz, je príjemnosť. Petruha. Petruha si povedal, že zacúva, pretože Petruha šupuje Asashio toto je taká, uh, tá jedna z tých nepr nepríjemností, uh, ako náhle proste máš ten aka týmeček, uh, ktorý v podstate pomáha ti pri DDčka dedečka versus dedečko. Výborne, lightning dohoril, takže killeček doma. Uh, tak je to, tak ten súboj aj napriek tomu, že ty si, že lepšia loď, to znamená jednoznačne lightning, akože to toho je má, má tendenciu ustreľať, samozrejme Asashiho by musel utekať a blabla, blablabla, ono sa potom, potom akože sa prejrie tie japonské Apečka, ale teda Hečka silnejšie, ale ale pointa je v tom, že, že keď ten, keď ten súboj DD vs DD sa odhráva v blízkosti toho niekoho z tých tímov a tie ostatné lode začnú v tom súboji pomáhať tomu svojmu, tak ako Môžeš mať aj o 2-3 lepšie dedečko, no proste ako náhle ti pomáha týmeček, tak je to úplne kde inde samozrejme, keď ťa začne šupovať ten križník, teraz to proste bolo vidno. Jako chudák Lightning, on by si možno zahral lepšie, ale takže keď, keď, to, keď do, tu do neho proste šupuje Indemuruk odzadu, tak to nie úplne to čo chceš, popravde. No, teraz to bolo vidno, že Lepanto použilo smúčik správne, Zasmúčilo sa a mám dojem, že vystrel či nevystrel a vystrel, ale to bude Mainz spoza neho, hej, to sú hečan do tej od my, tu, my, sa tu stále snažíme niekde akože byť prdelou. Ouky douky. No. Tak kde sme tu? A celkom, celkom vtipné a to, že ten šlifen fakt veľa toho nevydrží, že jazdí tam už nejakú chvíľu ten typek a, a vôbec vôbec že akože tam nemal nejaký veľký ten trandy kopec. No, lepanto, lepanto sa objavilo, šlifna sme zapálili. My sa teraz snažíme dobuchať toho šlifna, šlifen je opravený, dobré. Už to tu po nás lieta, ten Mainz asi, neviem či dokáže ten Mainz streliť tú Ajovu alebo ne, lebo pre Mainza by bolo lepšie farmenie síce Ajavy, ale Mainz veľmi veľmi dobre v podstate strela na Hindiáska. A Lepanto dostalo torpedo od Drakea mám taký dojem. To tam veľmi rýchlo požralo kompletne. To čo aj nemalo. dobré, velice fajn. St. Louis. On včera hral tý vole. Zabavné francúzske križníky, ako jednoznačne áno, ale... Um, sú také ako, že predtým, predtým boli lepšie. Fakt, ak dostali ten RF na to korona, to roz, roz, rozjoždení, však z Tak už to není takéto topové, ako to bývalo predtým. No čo, trafili sme ešte zice šlifna, ale zase bez ohňa. Takže šlifna sa tu doslova, že neúspešne snažíme vyhantiť po hry. Dobre, Minds uh, a AP sa loadujú, no. Mind sa možno bične, a keď sa nebične, tak by sa mohol otočiť priamo do tých... Mind sa bičol, dobré. Stainluise je out. Druhá strana mimo, zatiaľ pre nás na dohľad. Mind je dobičovaný, Hechanda sa prepínajú, Mind dostal pekne do Broadside, -u. to nebolo síce od nás, ale... Zasa keď máte proti sebe rýchlopálny nejaký križník, tak ono je zasa lepšie, keď... Ha, je to pravda na zdravie, ďakujem pekne, tak nakoniec ten efekt to mám uh, slúbený bol. Ono je zasa lepšie, pokiaľ vám s nejakým rýchlopálnym krížnikom niekto pomôže. Uh, to je ako reálne áno, pokiaľ ten križník je fakt ne, nemáte pod uhlom, že ho vypnete na ranu. Pod správnym uhlom, aby sme sa rozumeli, že som skrátil tú vetu tak je jednoznačne dobré, že popri zabíjaní takéhoto enemáka vám niekto s tým proste veľmi rýchlo pomôže, pretože vidíš, čo mu naložil ten Mainz. A, a vždy tie, tie HP proste ako vám budú v nejakej, nejakej tej časti hry chýbať. v nejakom momente chýbať Ajova zľava, Alsaska je skoro mŕtva, Ajová strela po nás, Aosaska tam docúvava, dobre, to už sa teraz venujeme ľavej strane mapy. Na tej pravej nám Senus uteká, tam to fakt nemá zmysel strelať Senus a ešte úplne mimo náš do range, tam je to aj vidno. My samozrejme ako desiatkový krížnik, AK Hindenburg, ktorý má extrémne silné tie dela, tí Nemci fakt tie dela majú dobre. Tak my samozrejme takú ako Ajova a Osasku by sme si mali pofarmiť akože ľavo zadnou, ale Jediná, jediná v podstate vec, na ktorú si musí dať pozor aby nedostal dobrocajdu, To je dead A ešte stále tu, ale máme Jinana na Smalanda a Trompa, to je celá tá divízia za syna. Dobre. No. Vidíš, teraz tie hečanda 6,5 to sú proste pekné mordy. Tak, 2,800 s ohňom. Vieme, kde je e, Jinan. Je, je to tam narvate v smoučiku vedľa. Takže, Inan to tam storpil, aj s reloaderom. Nám síce Ajová uh, horela, už nehorí mám dojem, horí ešte stále, tak to je výborné. Lebo vidím, že sa hilovala, tak som sa nepozrel, napravo horela do do rovno. No my tam máme teraz to Inana, uh, Marcel tam dal torpeda. Máme tam ale ešte niekde Trompa, nevidím lietadlo, že by leteli, tak neviem ako je ďaleko. Lietadlo z Trompa. A ešte stále je tam Smáland, tam je Inan, no, my sme mali prepnuté Hechanda, takže... Aj keby Inan bol v lepšom uhle, tak akože nič mu neurobíme takého. Hečka mu ale naložia slušne, pretože Inan je strašne, strašne meký. Ten proste dokáže dostať bomby aj tými Hečkami, takže je to v pohode. A ja vám rovno našu pohnik, tak to je fajn. Toto je celkom taká nepríjemnosť. akože, ako náhle proste si, si v tej bitevke a a um, ten enemácky krížnik sa ti mierne vyhľuje a tá tvoja slava neletí úplne zlepená a presne, tak ty fakt vystrelíš a myslím, že včera my sme to presne ukázali na tom Anapolise, že proste hečkové spavovacie krížniky sú, sú, proste úplne niekde inde v tejto hre a uh, v prípade, že sa hrajú ako keby správne, tak pozri sa 6300 sal a to sú ako, ako to ti dá tá bitevka raz za 30 sekúnd, ty mu to dáš každých 7-8, no tak ako a do toho si ešte zober tú šancu na zapálenie a to, že ešte niekoho vypálíš, vyhorí a podobne. Ajova dead, medzi tým samozrejme tam ešte niekto tie tý tých partí, tých zobral. Teraz nám blíži Alsas, ktorý sa dohyloval a ide dopredu. A sú v podstate na jednej lane, prijačku to kepujú, my celá grupa vlastne zelených spojeneckých lodí je vedľa nás, takže ako to ani doslova, že sme sami takže ani sme takí, že úplne že pod tlakom, že niekde stojíme, takže musíme riešiť. No. Inan sa postavil poza kopeček, aby to vedel strieľať. Samozrejme Inan útočí na nás, keď to vie prehodiť. Ten je ale limitovaný zasa tými obľúčikmi, že kam môže a kam nemôže strieľať. Od Inan od práve dostal. No, tu máme lietadielka z trompa, takže aj tromp tu bude niekde blízko. Už ako na nás to tu To máme kill číslo 4. To bola celkom slušne dožraná osaska. Tam je Smaland. No. Ešte stále lietadlovka. A my sme práve e, dohilovali posledný heal. To znamená, už teraz nám pôjdu len bonusy z, z tých kepnutých srand. Letadielko nevidím, že by išlo hore, implakable sa snažil letieť. Dobre, letadielko išlo hore aktuálne. Tam máme Trompa, ktorý nám uteká. Oni sa tam spolu vedľa seba trededla, však oni sú z jedného klanu v jednej divizii, tak akože pokiaľ, samozrejme to je to najlepšie čo môžete robiť v tejto hre, pokiaľ ste vážne traja a komunikujete. Neberte si príklad zo mňa a skočiť aká z skočiť a z to nie úplne tá ideálna ko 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 komunikácia, to by som vám možno niekedy do budúcna, keby, keby mi kohy poslal replay, alebo, alebo by ste videli, jak, jak, jak sa, si to oni sa hádajú ešte viacej, to je strašné. Ale uh, existujú určite, určite existujú nejaké divízie, ktoré spolu pekne komunikujú a akože kooperujú a vtedy je to akože fakt brutus. Vtedy pokiaľ sa tri rôzne trady lodi a mm, doslova dokážete ovládnuť jednu stranu úplne v pohode, pretože tí randomáci sa musia veľakrát spolahnúť len na to, čo, čo, v podstate zahra niekto náhodný, nejaký náhodný hráč vedľa a predsa len keď ste v tej divízii, tak si viete povedať, dáme si fokus na tohto, na tohto, bacha tam až toho a toho a OK, tak ja idem ta ďalto, tu ti pustím smoke a pre... takéto veci, to sú proste neoceniteľná spolupráca v tejto hre. Doslova <coughs> do písmena, je to jedno, jednoducho vidno, že sú, sú tu uh, jednoznačne uh, možnosti, ako to hrať extrémne dobré a extrémne zábavne v tom prípade. Uh, to, že nie úplne vždy tá divízia dokáže uh, povedzme kompletne všetko na svete vyhrať, je tiež pravda, ale osobne si myslím, že ten win rate, win -rate v divíziách, ktoré spolupracuje na viac ako vysokej úrovni, ja mám taký dojem, že neviem, či náhodou uh, dobré divízie nemajú 80% plus win to znamená 4 z 5 vyhráž alebo 8 z 10 a podobne to sú proste ako hod, hodne, hodne vedia ovplyvniť tú hru a niečo robiť. Aspoň vždy to tak bývalo, neviem ako je to v poslednej dobe pri aktuálnom stave tej hry, keď veľa ľudí tu hrá spôsobom, že mozog, mozog nehali niekde india a zapnú to. Každopádne tu chudáčik tromb dostal strašný, strašný výkrom od nás, ale brutálny. Tromb dole, kraken doma. Tromb dobúchaný, ideme na Smalanda má 3900 ďalších, to už bude do ostrova. Vedľa nás je ale Inan, ktorý bol vytorpený, alebo teda, pardon, vytorpený, zničený. Uh, takže dobre, pokiaľ od Inana nejdu torpeda, čo zľava by signalizovalo, tak je to v pohode, tým pádom môžeme plávať dopredu. Ostáva nám tu už len Smaland a osmičková lietadlovka. Krakenie medzi tým doma, máme, máme damage do DDčka, uh, do uh, trompa celého de facto, Lightning tam bol strašne dobuchaný. Smalan zatiaľ za 4. Máme zobratý aktuálne nejaký boostik. Som videl, že sme tam niečo kepli, aspoň jeden. Takže niečo z toho bude. Smalan by mal byť na našom hydre v tejto chvíli. Takže smalon sa ani neodspotuje. My ho neobieháme za lava, ale ideme z Medzi tým ja stále svetia letadla, takže aj tak Smalan vie, kde sme. Takže ono je to jedno. No. Lietadielka odleteli. Smalan sa nám vytáča smerom von. OK. OK. No, svetíme na tie lietadla. No, správne si sa pozdrav, že je ťa vidno na tie lietadla. Dobre, ty. No, teraz ja by som už išiel dopredu na to Smalanda už, akože by som si, by som si ten 6 kg nenechal utekať. Smaland pustil radar, aby vedel, kde kto je. No, Ujo Smaland, tak akože Marsov a Indias, tak to je kámo kombinácia na Smalanda, že úplne nechutná, chudák Smaland. 7400, lol, to je proste, Ej, morda. Ej, morda, my vďaka Hydru samozrejme vidíme, kam je torpedá, torpeda, takže... Ein, zwei, drei, poli, šiestý, kill a smaland, dead. No, hotovo. Ne? Dobre to je. Takže... Je to topka. Teraz nám ide lietadlovčička, my sme si uhasili ohniček, druhý nám nepadol, fajn, fajn. 6 kg máme doma, a teraz to poďme trošku zrýchliť pretože 2 minúty 20 dokonca a mňa okrem toho že teda možno niečo kepnete a došlo dole nejaké lietadlo, koľko ma strašne zaujímalo, čo teda čo teda či sa ešte z, sa dostali na to lietadlovku alebo ne a dostali dobre tak môžeme to teda zasa dať na uh, normálnu rýchlosť 5000 nám ostalo 5000 uh, HP ale hra končí za minúta 30 takže ešte nejaká tá far, farminda na implakable. Myslím, že veľká ráža spojňujem za Krakenu, už to tejto hre úplne istia, že? Veterán plus 1. <laughs> to je čo ako veterán plus jedna? To je nejaký rank špeciálny? Čo to je, ty vole? A torpida, torpida. E, no, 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 aké to je torpida, ale dobre, teda poď. poď. počkaj, počkaj. Stihne sa ti aktivovať? Eee, stihlo. Aj s Vladingom. Dva, uh, 1200 HP, no ne, no tak poď, schválne. Zrýchlime to, a teraz, teraz, teraz ten spomalený záber. Tak, uh, otázka dnešného dňa znie, čo bolo skôr Torpedo alebo Hindenburg? Vyzerá, že Hindenburg, pretože Torpedo ho mysne, alebo pláva iným smerom. Tak poďme li to číslo 2, 29 sekúnd dokonca, uh, dámy a pánové, je to drama, je to, to je dráma, kurva, uh, teda pardon, to som nepovedal do YouTube. A padajú, padajú bombičky, padajú. Pozri sa ten drob, aký je spomalený normálne, že čo sa to deje na tom monitore. Boom, boom. No jo. No jo. Je to tak. Je to tak. Implacable nám zničilo Linkina. Pred 18 sekúnd dokonca Linkin Chcip. Tu už zapalujem sviečku na jeho pamiatku a na jeho počest. Každopádne. Poslal mi k tomu aj nejaký ten screenshotik, samozrejme hra skončila, pretože vyhrali, ja tie screenshotiky si tu zase takto zobrazím a zbáčim na vám. Zachytávanie monitora a pozri ho. Dva, dva, 23 tisíc, 232 tisíc som chcel povedať, 6 kilov. A pamätajte si tú srandu z úvodu hry, keď som vám povedal, že pamätajte si, on bol 10-8 a teraz čum na toto, 3914 Base a tie Base má nerfnuté ako top tierová loď. Zopakujem to znova. On ich má nerfnuté, to znamená, on má znižené Base expi, lebo je desiatka v osmičkách. Keby urobil to, čo spravil v desiatkách, tak Base by je 4,5 tisíc, neviem, veľa. Strašne veľa, strašne moc. 3914 Base Expou s Hindenburgom, kamaráde, tak to je niečo, a tá hra ani nevyzerala tak šialene, ale pozri sa na to. Smálan 23600, letnik 7900, Tromp 23786, to sú proste také dardy do dedeček, že dovidenia. Poslal samozrejme aj vybavenie lodi, kto chcete vidieť toho kapitána, tak kompletne poslal kapitán, je to len nejaký obyčajný, nie je to ani Lutens dokonca. A presne ako má urobené moduly, má to na reload, má tam zlepšené veci a presne build na kapitána, takže kompletne všetko, čo chcete vedieť, ak má postavenú hindia ten výsledok je neskutočný, neskutočný, ako 3914 Base Expov je, že čo? Je neskutočné. Fakt, takéto hry ste mi poslali tento mesiac. Takéto hry tu mám ďalšie, ktoré musím nakomentovať, no úplne odpadávam. Fakt, nechápem, koľko dublovno vás to stálo, ale akože klobúčik dole pred vami, no neskutočne ste zahrali, teri, neskutočne. Je to topka, fakt topka. Linkine, fakt, 3900 Base Expo je teda niečo to ti poviem, to ti poviem, to je úplná bomba. Takže uh, díky moc za poslanie replayu, strašne moc ďakujem. Uh, veľká gratulka k neskutočná gratulka k tým Base Expom, to je teda akože ako 3900 Base Expom úplná paradinda. Vám ďakujem dnes za pozeranie, toto budú dneska dve videá, plus dojde profesionál, keďže je sobota. A zajtra vás čakajú ďalšie tri replaye a dúfam, že zajtra ešte pôjdu, pretože v pondelok by mal byť update, alebo kedy by to malo byť. Takže dúfam, že sa to bude dať stihnúť spraviť a urobiť. Takže takoj. My sa počujeme večer na streame samozrejme ja doufám, a dúfam, že do s a plodnú nebude pokoj. Takže hej, díky moc všetkým, zatiaľ babkypa a večer na streame. Čus?